Igor! Igor, pozerajte sa na mňa, počujete? Oh, on omdlieva. Igor! Prosím vás, udržujte so mnou očný kontakt, rýchlo. Počujete? Ponáhľajte sa! No? Sústreďte sa na niečo pekné, na ne, babku, na rodinu, ja neviem. Pozor, pozor, uhnice! Je to lepší? Ani nie, je to 100 stupňov. Nepreháňajte. Ak by tam bolo 100 stupňov, tak by to bolo nezlučiteľné so životom. Ale to je nezlučiteľné so životom. Poďte, musíme to schladiť! No? No? Len pomaly, aby sme ho zase nepodchladili. Ježiš, teraz nesranduj, prosím ťa, otec. Sme tu. No tak to rýchlo odomknite. No. No, Igorko, tak ste to prežili, vidíte. Ste to zvládli, dobre. Ale ja nerozumím jedný veci. Proč my o to nikdy nemôžeme odjet bez drámy? No, ale tento rok teda vyhráva. A jo, polouvařenýho policejního mechanika sme v autě ešte neměli.